zakopol som do toho stojana, takže je vidieť, že každý robíme chyby. Takže ja viem, že ste v živote narobili chýb a bolo by dobre, ale keby ste na tom aj vy popracovali, aby sa tie chyby neopakovali. Takže je 12:21, je piatok 6. september rok 2013. Som na ďalších dvoch parcelkách, toto je jedna východná a tam za ňou je druhá a teraz vám porozprávam, potom to zoberiem. Prišla sem firma, s ktorou sme pred časom vytýčovali. Všetky body boli vytýčené aj ich latkami, drevenými s červenou farbou na vrchu, čiže aj oni si to označili. Všetko bolo zlikvidované a teraz, keď išli kosiť, tak nedali si to zamerať, nešli si to skontrolovať, jednoducho mňa obťažovali, ja s nimi nechcem už jednať, lebo mi zničili život. Aby bolo jasné, ja som sa zaprísal, že sa neožením, pokiaľ nebudem gazdovstvo, zostaral som, ako som predpokladal, som im to hovoril všetkým v minulosti. Teraz ma žiadne dievča nechce také, ktoré by mohlo mať miminko, hej. Čiže ja nechcem rodinu kvôli iným veciam, iba kvôli tomu, aby bola kompletná. Žena, ktorú by som miloval, ona mňa a deti. Takže pred rokmi vlastne tie pozemky neboli, doteraz sa to takto urobilo, takže vlastne tá firma sú ľudia, ktorí nemajú predstavivosť a nie to ešte empatiu. Oni zničili život, pretože si hľadeli svoje, hlavne, že oni majú po 3 deti alebo po 4, hej, a nevyčítam im, ale to není férové. To není férové, lebo nie sme zvieratka. Nebojujeme o život, aspoň nie v normálnych kruhoch, či už reálnych, mediálnych stavov alebo filozofických, hej. Keď čo to robíte zle, tak vy ste vlastne spodina, aj keď máte moc treba, veľkoprieť, ale ak robíte zle, tak vy ste mafia. Jednoducho, ja vám nemám čo ísť. Takže poviem vám takto. Tá zemička bola vytýčená, ľudia jednoducho robia stále to, čo boli zvyknutí v komunizme, tieto praktiky. Naďal to ide cesta, svoj pozemok, nikoho to netrápi, ale cesta jedna je tuto dole vyššie, do pár 100 metrov, s mojimi parcelkami, ale naďal nikto nechodí, takže ja vám takto vysvetlím. Vy si stanovíte zákony, odsúhlasíte, máte ich dodržiavať a nedodržujete. Takže vy mne chcete hovoriť, že ja súhlasím. Ja nemám ten pocit, nikdy som nemal, ale musel som bojovať proti vašim názorom a teraz to už viem ináč. Teraz si za tým stojím, lebo tomu rozumiem. Takže vy môžete robiť zo seba niečo, čo robí zle, ale so mňa, keď robím iba dobré veci, nebudete nikdy robiť zlého človeka. Čiže ja vám nejazdím po vašich pozemkoch. Ja som aj sem šiel s rizikom, tuto som radšej nešiel, lebo tu je cesta, ale neviem kade, lebo ju vôbec nevytýči. No, takže, tu som vysvetlil. Tadiaľ nejdete ani tadiaľ, ale tadiaľ už aj teraz išlo auto, pozeralo, ale videlo niekoho, možno, že ma poznali, ale nemôžem si domýšľať, ale vypadalo to všelijakými spôsobmi, tak odbočilo doprava, hej. Ale mohlo chcieť ísť aj tadiaľ to je len úvaha, ešte raz podotýkam. Takže cesta, ďalej mi skúsili, body sa vyhovorili, že neboli, skosili a odviezli. Takže čo by sa malo spraviť, keď to zistili? Lebo to vedeli, už som im to potom dal vedieť. Mali by toto pokosiť a doviezť mi to sem, aby sa tá zemička pohnojila, lebo ja som chcel túto zemičku niekoľko rokov tak robiť, chovať zvieratka, aby sa dala dokopy, pretože ja viem presne, čo ste tu ako ste tu nažili, hospodárili. Tamto velikánske tieto stohy porobíte, zoberete, ale nedáte nič a tá pôda tejto chýba. Do nekonečna nemôže fungovať tak. Takže to je toto. A k tomu všetkému vlastne poníženie, obťažovanie, vstup na moje pozemky. Minulý rok zase ste mi to spásli všetko. Takže z týchto dvoch parceliek, aj z tamtých minulý rok som nemal žiadny užitok, ani z tých ďalších. Ja sa vôbec nehnevám, ja to neviem, ale poviem vám, ja som s vás normálne hotový v tom, že nechápem, že ste inžinieri, armádni vyslúžilci, rodičia, šoféri, vlastníte zbrojné preukazy, máte kontakty medzi sebou a predsa ubližujete niekomu. Ja si myslím, že tam je niekde skutočne dôkaz, že táto spoločnosť je na 100% v tom stave, ako myslím, je 100%
fungujete túto spoločnosť. A ja nemám proti vám nič, iba to, čo mne škodíte, lebo keby som zašiel ďalej a začal byť pre vás nebezpečný, tak ste schopní ma aj odstreliť. Čiže týmto odkazujem všetkým ostatným ľuďom, prepáčte mi, ja vás nemôžem hájiť, lebo vidím na každom kroku, kde chodím, nechodím veľa, ale keď cestujem, čo všetko sa, aké príkoria vlastne ľuďom dejú, hej. Minimálne v obchode, keď sú neochotní, alebo tak. Čiže týmto videjkom druhým, alebo medzi tým som maličké ešte urobil, ale druhé také väčšie dneska, o tom, ako som skončil s tými parcelkami, šiel som s kosou, chcel som kosiť. Nemôžem, nie sú vytyčovacie body. A to trvá hodiny, kým to nájdem, nie? Lebo treba na to nástroj a v tej tráve to hľadať a tak ďalej, lebo tam je niekoľko bodov, ktoré sú skutočne tak urobené, že ich nájdem. Ale vy ich nenájdete, aj keby ste chceli. Maximálne tak, že by ste šli do katastra, zistili súradnice, potom prišli sem so zememeračom alebo s geodetickým prístrojom, našli a vytrhali mi to. Ale to by vám nepomohlo, lebo by som si zase o vás pomyslel ešte horšie a ľudia by to vedeli a ja by som si zavolal zememerača a ten by mi to znovu spravil. Tu ide o podstatu, že vám vysvetľujem, nemali by ste zležiť, lebo sa vám to vypomstí. A keď nie vám, tak v ďalšom živote vašim deťom. Ja detičky nemám, tak nemá kto trpieť, chvála Bohu. A verte mi, som veľmi šťastný, že som na takej úrovni, že som vedel potlačiť veľa bolestí, veľa príkoria. O mne netuší nikto z okolia, ani príbuzný. Mamička ma trošku pozná, ale ani ona. Netušíte, aký som silný vnútri. Koľko rokov som vlastne žil tak, že som vám hovoril niečo iné, hej, a vy ste mysleli, že žijem tak alebo tak, zavretý na psychiatrii. Vy ste netušili, že ja si tam sedím na liekoch nadopovaný, emócie mi chýbali, ale logika pracovala, zavrel som oči a predstavil som si, že som čo ja viem v Ríme u priateľov a tak. Čiže musel som obísť tieto veci, lebo by som sa skutočne zbláznil. A ja to nehrozí, lebo som skutočne na úrovni človek. Takže už teraz, keď som bez tých liekov, som ako tak sa dal dokopy. Bohužiaľ som starší, takže zase sa tá vec ovplyvňuje tým, že nemám taký silný organizmus. Ale úprimne, s láskou, logicky vám vysvetľujem, čo je niekoho, čo mu patrí, to by druhí ľudia nemali ničiť alebo užívať, ak on nechce. To si nejak skúste dať dokopy, lebo ja vám to nebudem do nekonečna rozprávať a ja nebudem žiť na veky a budete mať tu na toho Slovenska skutočne niečo nie v poriadku. Ja vám dám takú jednu myšlienku. Teraz vám potvrdím tamto králičky. Ešte urobím dookola, ak bude baterka celý tento priestor, aby ste videli, ako tu na vlastne žijete. To je zničené, nevyužité. Takže, namiesto televízorov, nenávisti medzi sebou, nielen mňa nemajú ľudia radi tu na niektorí, nie všetci. To, že sa vám všetkým teraz nezdravím, to je preto, že chcem mať pokoj a chcem pánu starostovi ukázať, že nebude mať šancu, aby mi povedal, že obťažujem ľudí. Je mi vás ľúto, keď idete, pekne ste sa mi pozdravili, to bude do určitého času, keď podáte, že sa nezdravím, prestanete sa aj vy a bude pokoj. Ale mi je ľúto, keď vidím, že slušne sa mi niekto pozdraví a ja neozdravím, ale nebavím sa s nikým. No, takže vy by ste namiesto tých takých častých